aj z bežne dostupných surovín nalejeme olivový olej, si môžete pripraviť nápadité menu. Na panvici urobíme ešte malú, rýchlu omačku. Marcel Ihnačák a Veronika Bušová vám ukážu. Banány sme uložili do karamelu a teraz pokračujeme prípravou cesta. Ako na to? Prajem vám dobrú chuť. Varte s nami v pondelok o 20:25 na Doma.